Poď Maťo, uťahaj ho, poď za hlavu, za ruky. Pozor na tie armbary naskočené všelijaké, poď. Áno, rozpejkuj, tak, fejkuj ho. Kertanovku. Kertanovka. Andrúky, prepasuj, poď. A útoč, keď takto ťa rozpojí. Po nohách. Oj. Aj pokus teraz metá. Poď Maťo, a teraz dole, hore-dole. Striedaj to. Krása. Stláčaj, bradak, úzko, krása. Ruky na bicepsy, ukontroluj. Maťo, nechaj ho vyuhlovať. Ruky na bicepsy, hlava do jeho krku. Hlava do jeho krku. Maťo, áno, vybagruj. A poď cez Andru. Double under. Nastapuj ho, double under. Nelez tam. Áno, krása, spoj si ruky. Maťo, krása. Snažíš sa vyťahovať pravú nohu a pomáhaš si ľavou, že si tam dáš butterfly. Ľavou si dáš trošku butterfly a pravú vyťahuješ, ale stále stabilita. Maťo, poď. Začni. Hore. Hačík. Kurva. Dobre, a útočíme, sme agresívni. Submisia, agresivita. Andrúkni nohu a poď armbar. Poď, vyúluj ho. Sweep, áno. Ešte. Krása, poď. Pretoč ho, hore si, mount. Ukontroluj, stabilita. Maťo, Neon Belly a vráca. Hore. Odtlačaj, za to má 2 body. Maťo, odtlač ho a musíš mu dať takedown. Maťo, prehrávaš. Maťo, odtlačaj hlavu a najprv Andrúky. Áno, je to v pohode. Že ťa pretočil. Pretočil ťa, Maťo. Maťo, musíš ty robiť. Vstaň a ohrozuj. Ohrozuj a vstaň a musíš mu dať takedown alebo pretočiť pozíciu. Sweep. Krása. Poď, zatlačaj ruku. Má zatavené ruky viac ako ty. Guillotine, chytaj. A sweepuj, butterfly. Áno, hore si. Stabilita. Pevne, stabilita. 3 sekundy. 3 sekundy. Ezekiel. Skúšaj. Hore si. Nerob tú amatérskú chybu. Drž. Nie, Martin. Hore si, Maťo, hore. Hore, bracho. Strašne sa mi.